Komunikácia neprebieha len na úrovni jazyka, komunikácia prebieha z veľkej časti na úrovni nášho tela. A ako hovorí aj Marshall Rosenberg, tak vlastne neexistuje to, že by druhý nekomunikoval. Aj keď mlčím, aj keď nehovorím, tak neustále vlastne niečo komunikujem. A my, keď sa učíme nenásilnej komunikácii, tak sa učíme počúvať práve tým potrebám, ktoré sú tiež nevyjadrené, ktoré nie sú vypovedané. A tie sa snažiť pomenovať ako spôsob, ako sa spojiť. A tiež ako pomôcť druhému, aby sa spojil s tým, čo momentálne prežíva. A k tomu je pre nás nápomocné aj to, mať tú znalosť toho, čo sa deje v našom vlastnom tele, ako naše telo reaguje v určitých situáciách a ako môžeme tieto reakcie spracovať a lepšie uzemniť, tak, aby sme ľahšie dokázali komunikovať. To znamená, aby sme dokázali aj v komunikácii s druhými navodiť väčší pocit bezpečia, väčší pocit prijatia alebo otvorenosti. A to je všetko niečo, čo budeme trénovať v priebehu nášho výcviku Mediácie pro život.